vážení hostia, priaznivci ochotníckeho divadla, milé deti. Srdečne vás vítam na dnešnom divadelnom predstavení. Sme radi, že ste prijali naše pozvanie a prišli si tak spríjemniť toto sviatočné popoludnie. Ochotnícke divadlo má v našej obci už dlhoročnú tradíciu. Posledným našim dielkom bola veselohra Zmierenie alebo Dobrodružstvo pri obžinkoch od spisovateľa Janka Palárika. Tentokrát sme si pre vás pripravili vážnejší žáner, drámu od spisovateľa Ivana Stodolu s názvom Bačova žena. Dej divadelnej hry sa odvíja v časoch, kedy naši pradedovia odchádzali za prácou do Ameriky. Má 3 dejstvá a každé z nich sa odohráva v inom prostredí. Po každom dejstve bude prestávka. Scény sú náročnejšie na prípravu a preto vás prosíme o trpezlivosť. Prvýkrát s nami hrajú aj deti, tak im držte palce, aby sa im na týchto divadelných doskách hralo príjemne. Chcem vás ešte poprosiť, aby ste si vypli mobilný telefón, aby ste neboli rušení ani vy, diváci, a ani my na javisku. Prajem vám príjemný kultúrny zážitok. Prvé dejstvo. Dej sa odohráva v chudobnej izbe Ačovho domu, v ktorom žije Eva so svojimi deťmi Ondrejom a Miškom a svojím druhým mužom Mišom. No, teda ďalej. Do domu, kde láska býva, slničko sa rado díva. Mamka, viete, čo sa nás dnes pán učiteľ spýtal v škole? Že ktorý vták nám je najmilší? A ty si čo povedal? Že kukučka. Kukučka, a to prečo? Preto, lebo moja mať veľmi rada počúva kukučky v hore. To si povedalo, dieťa moje. No a čo potom? Potom sa nás pán učiteľ spýtal, či vieme, ako kukučka kúka. No už mi začala celá škola kúkať. Kukuk, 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 kukuk. Eva! Čože je, idem. Vieš čo, Miško? Skryjeme sa. Keď mať vojde, budeme volať kukuk. Tak poďte, gazda, porátame sa. Nebudeš mať mnoho radosti, poviem ti. Kde sa mi podeli deti? No, hádam, sa ti neprepadli. Deti, Ondrejko, Miško, kde ste? Kukuk. Ale Hodíte mi potvoriť, takto ma ustrašiť. Ty múdrc máš vedieť, že kukučky nekúkajú odrazu. Ale jedna začne a druhá sa jej ozýva, že na druhom grúnu. Tak. A hlavne teraz v maji, čo sa robí v hore na Svitáni. To je celá muzika. Poďte sa hrať, deti. Oj, gazda. Čo? Viete, čo by som si prijala? Až budem raz na nárok, aby mi kukučka zakúkala. Vy ste ženy bláznivé. Na také hlúposti myslieť. Tuľa, radšej si pozri, ako ti pán Sýr vypočítal. Sadnite si, gazda. Už takto, že bude takto. No, už sa pozri. 17. ste oddali 30 funtov. Potom 24. 20 funtov. 1. 33. 8. 32. Tak. 15. 35. 22. to už bolo 40
Ale 29. Dokonca 60. Tak, gazda. 6. to potom bolo 48 a 13. 50 funtov. Spolu ste teda na novú váhu oddali, ak to vám činí 3 centy a aj 28 kg syra. Tak, gazda. Nuž a stiahne sa ti 80 korún za ovcu. Za ovcu, ktorú medvedica roztrhala. Mi stiahuješ 80 korún. Nie ja, ale pán. Už či si sám nenašiel tú roztrhanú ovcu v košeri nad močariskami a tu máme mi škodovať. Či neudávam statočné porátanie? Neukratíme pána ani o smitku syra. Vede, všetko pravda. Aj pán vedia, aká si ty šikovná žena. Ale vieš, akí sú? Nemajú groša. Preto zdierajú chudobu, kde sa len dá. 80 korún. Toľký peniaz. Čo sa my na toľký peniaz narobíme? Kúkuk, kúkuk. Aj, deti moje, len mi kúkajte. Týchto dvoch chlapcov vidím. Hneď mi každý žiaľ prejde. A nech si pán tých 80 korún stiahnu, aby to šťastným urobí. My chudobnejší nebudeme. No, tak hadam, by sme boli aj na poriadku. Povedal som, že si múdra žena a soľ vám prinesieme ešte dnes. No a múku? Múku nemáme. Pán povedali, že valasy musia vydržať o žinčici, dokiaľ sa nepôjde do mesta. No či tí naši chlapi už ani toho posúcha nedostanú. Aj nehodno tak nahlas rozprávať. Vieš, akí sú, pán? Tým, čo šomru, povedia. A ak sa vám nepáči, vyberte si pasy do Ameriky, tam platia Valachom dolármi. No, aby som nezabudol ešte. Poznala si tú mladú cigánku, tú vysokú, tú ženu Patišovú? Nuž, ako by nie tú mladšiu, čože je s ňou? Tú mladšiu. Že vraj sa zaklala. Pichla si nôž do srdca. Ja iba kieho noža, to prečo, gazda? A prečo? Ja neviem prečo, ale viem, aké ste vy ženy pochabe. Oj, gazda, vyledni, že vraj pocháda. Pochabe ste. Oj, musela to byť veľká bolesť, keď si tá nôž do srdca vrazil. Eva, idem s pánom Bohom. Dobre sa majte. Oj, či ten náš otec dlho ostáva v meste? Ondrejko, pozri vonoblokom, či nevíno dochodiť koniec mesta. Už Vári príde. Od mlyna je cesta čistá, nikde sa nepraší, nikde ešte náš otec. Ale chodníkom od potoka sa voľačo čierne blíži. No Adam len nemá toho. K nám ide, už aj poznám, veď je to stará mať. Stará mať? Čo zase priniesú chytro deti poriadok. Hračky ukladať, triesky poukladať. Hračky, triesky poukladať. Chytro deti. Chytro. Bude to? Všetko v poriadku, dnes nás nebudú hrešiť. Pán Boh, daj stará mať. Vítajte, svokra. Pán Boh, pomáhaj. Pán Boh, uslíš. A čo, Mišo sa ešte nevrátil? Ešte nie, ako vidíte. A čo robíš? Práve som chcela deťom rozprávať. Tak len rozprávaj. Ja si tu trošku odpočiniem. Zadýšťala som sa hore vrškom. No poďte, počúvajte. Už kde bolo? Tam bolo. Bolo raz tu v našej doline jedno jazero. Vodne bolo belase ako obloha a v noci čierne ako uhlie. Ja som ešte uhlie nevidel. Uhlie je čierne? Joj, tvoj otec sa ho nakopal v Amerike. Hej, dieťa moje. A jazero to nemalo dna. Ľudia videli, že sa v ňom divé kačky zatopili, keď sa pod vodu zanárali. A na tom jazere vraj nádava. Sa nebudeš báť? Ja sa nebojím. A Miško?
Hľa, ten už asi zadrieval. On by sa bál. On by sa bál, ale ty nie. Nedá sa rod zatajiť. Tvoj otec to bol chlap, to bola ozruta. Ten sa nebál nikoho. Ale otec tohto tu, hej. Ale svokra, už mátava tam vraj. Ale len každý 4. rok, v noci, kedy spal mesiačika, objaví sa pri jazere pána v bielom oblečená. A koho tam uvidí, osloví ho vlastným menom. A panna táto je vraj taká krásna, že ju ľudia ani vidieť nesmú. Už dopočul sa to semiačka z Požska a tak povedal, čo on tú krásavicu na oči dostať musí. A tak sa vybral v noci s kasničkou na pleciach plnou semiačok, ktoré nazbieral po celej krajine. Semiačka doma čakali. Čakala ho žena, deti, ale viac sa nevrátil. Joj, čakali ho ako tvojho otca Ondrejku. Tak, veru. Svokra, veď nechajte. Semiačka len nechodil, padla zima, zapadlo pliesko snehom, ľadovicami, do doliny sa nikto neodvážil. Až na jar, keď valasy prvý raz ovce vyháňali, našli blízko plieska záhradu rozpitnutú, plnú kvetov. Bol tam brnišček, divaľalia, klince, cíperky, nezábudky a mnoho iného kvieťa. A medzi kvietím našli ľudské kosti a jednu kasničku. Od tých čias sa nikto neodvážil na krásnu pannu z jazera pozerať, aby tak nezahynul ako semiačka z Požska. To vie, či tam nezahynul aj tvoj otec Ondrejko. Svokra, veď nesúžu ti toho chlapca. Otca mu nedám zabudnúť, to je sužovanie. Ondrejko, chod na dvor. I ty, Miško, chodte. Čakajte ho sa na dvore, už váriť príde. Svokra, na čo vždy mučíte to nevinné dieťa rozpomienkami? Toto dieťa je krv môjho syna. A ja ako jeho stará mať musím dozerať na to, aby dieťa otca nezabudlo a aby sa tu dobre šafárilo. Nuža, či sa zle šafári? Nuža varí dobre? Teraz mi gazda povedal, že vám pán stiahli 80 korún. A ty, že si pristala. Už pristala som. Nech si zadržia tie peniaze, keď necítia pravdy v sebe. Ľaľa, aká hrdosť. A to je gazdovanie? Nech si zadržia 80 korún. Tak to na pána povedať. A čo sú pán? A čo si ty? 80 korún na zahodí. Ako by si ich toľko mala. Alebo si azda z domu dačo doniesla. Čo som mala urobiť? Čo by ste vy urobili? Nuž čo? Mala si sa ísť poprosiť? Na kolena si mala kľaknúť a tak pýtať. 80 korún na zahoď. Taký peniaz. Bože chráň. Ja viem, že som ja ništo bož proti pánovi. Ale mne to hrdosť nedovolí, aby som sa po zemi váľala a prosila. Ja by to neurobila. No, to by ťa bol môj Ondrej naučil. Tomu by si nedovolila povedať, že ja to neviem. Hábim sa za teba, vieš? Že po takom mužovi, ako bol môj Ondrej, si sa vedela druhýkrát vydať a za takého ísť. Aký, že som hriech spáchala? Čo máte zasa proti Mišovi? Či je nie poriadny, statočný? Či nerobí osvitu do mrku? Či neodloží peniaze? Pije, kradne a či zbíja? Ty si dovolíš porovnať môjho syna s takýmto niktošom? Svokra, ale teraz už dosť. Takéto reči tu nedovolím. To je pohanenie môjho syna. To, čo vy robíte, je pohanenie môjho muža. Čo za muž? Aký muž? Ja to ani nepokladám za muža. Muža za čo? Za nejakého frajera a chlapca za pangárta. Svokra. Prečo vy mňa vždy len takto trápite? Mučíte, súžujete. Preto, lebo môj jediný syn, tvoj prvý muž v Amerike nezahynul. Kde ste to počuli? Ja tomu tak verím. Povedal vám tu niekto? Áno, povedal. Kto? Kedy? Moje materinské srdce mi to vraví. Svokra, nuža, či myslíte, že srdce ženino je menej ako matkino? Jaj, Eva, keby to bolo aspoň porovnať. Nuž a
A čože ťa s mužom spája? Hádam, prísaha? Kňaz, či to milkovanie? Ale matka, to pochopíš, až keď zostarneš. Nie jedno svete lásky nad lásku materskú. Joj, Eva, ja som mala ťažký život. Ja som prežila sklamania, žiaľu, utrpenia, vôľu, že by to 6 takých neprežilo. Ale keď mi prišli povedať, že môj jediný syn umrel v Amerike, joj, bolo mi, ako by sa všetky svety boli prevrátili. Ubohá svokra. Ale i v tom žiali stále som pochybovala. Sprvu som nevedela, čo je to, ale čím ďalej som cítila, po nociach som videla Ondreja. Zatiaľ som to nikomu nepovedala, Eva, ale tebe to poviem. Moja najmilšia hodina je súmrak. Vtedy som šťastná. To si ti tak sadnem k ohnisku, prižmúrim oči a začnem sa zhovárať s Ondrejom. Svokra, chodívajte k nám častejšie. I Ondrejka vám pošlem. Čas sa vám minie, i zlé myšlienky prejdú. Joj, ale neposielaj mi ho na súmraku, lebo vtedy sa s Ondrejom zhováram. Svokra, ale veď Ondrej v Amerike zahynul. Nezahynul! Všetci klamete, ktorí to hovoríte. My sme dostali aj list od spoločnosti uholných bání. I peňazí poslali $100. Kdeže by spoločnosť toľké peniaze poslala, keby neboli celkom istí, že Ondrej tam zahynul? Nezahynul. A veď prišli aj 4 svedkovia. 2 Kriškovci z Lužnej, Jan Ďateľ z Porubia a Mišigač z Gemera. Všetci to dosvedčili. Ondrej žije. Mišo nám i noviny z Ameriky doniesol. Bolo v nich jeho meno vytlačené. A videl kto si jeho mŕtvolu? Miša ani nespomínam ako svedka. Nemala si sa za neho vydať. Nože čo som mala urobiť? Nemala si sa vydať. Že či ste nevideli na vlastné oči, v akej biede som ostala? To, že mi pomáhal. A zdá páni, prvý týždeň po Ondrejovej smrti obnosené šatročky poslali, druhý polievku a potom nič. Ma napomenuli, že z izby bude musieť von. Peňazí nikde, banke dlžovo nevyplatené, svokra s márnicami prichodilo. Prišiel Mišo z Ameriky, náli ho pani Zabaču a mňa popýtal. Spasil ma ten človek a vytrhol z toľkého nešťastia, že mu to zabudnú nesmiem, svokra. Pamätajte, keby sa aj čokoľvek stalo, zabudnú na to nesmiem. Tak si mala dočkať, až by si bola istá, že umrel. Viem, iste umrel. Eva, pritlačila si mu oči? To nie. Tak nevieš, čo umrel. Svokra, ako vy viete umúčiť človeka? Dobrý večer ti, Eva. Dobrý večer. Už ide Mišo. Už došiel z mesta. Čo som sa ho načakal? Od obeda sedím na priedomí. Otec nám Valečo doniesol. No tu sme. Pán Boh, daj dobrý večer, tetka. Dobrý. Akú som ja novinu doniesol. To sa budete dívať. Ale že hneď povedať, vieš, že som ja zvedavá. Len po poriadku. Najprv idú deti. Ondrejko, Miško, poďte sa povedať, čo som vám doniesol. Tu tebe, Ondrejko. A tu tebe, Miško. Raštík doniesol otec. Vidíte, svokra, aký je Mišo dobrý otec. Nikdy nepríde na prázdno z mesta. Že by deťom čosi nedoniesol. A Ondrejkovi vždy rovnako ako Miškovi. No, takto peniažky rozhadzovať. Mišo nikdy nepríde k ničomu, lebo je to ľahčina. Ale, tetka, čo som tým deťom? Radosť neurobil. A hľa, toto tebe, Eva. Mišo, ale ja sa na to na teba aj nahnevám.
Takéto zbytočnosti. No, toto by Ondrej nikdy nebol urobil. Ale tetka, čo si chudobný človek, z radosti nemôže dožičiť. A keď vám poviem tú novinu, čo sa budete dívať? No tak vrav, lebo... Tak počúvajte, bol som popoludní u Fiškala. Dal som prepísať tú 8 jutra, ktorú sme od Lašťaka kúpili. Nie, Keď sme sa zobrali, nemali sme nič. A teraz už máme po vlastné oktany. Veru nemali. Veď sa aj divím, že ste aj dačo nadobudli, keď ani gazdovať neviete. No, ale ja už musím. Počkajte na tú novinu, tetka. Ale veď si už Ale kdeže? povedal. Tu ide práve gazda. Ten tiež bude oči otvárať. Dobrý večer, bača. Čo nové v meste? Mám nového veľa. Už, prav. Sadnite si u nás. Daj mi Eva niečo zjesť. Vylášťal som v tej ceste. Donesie. Parádna žinčica. Nech sa páči. Ale si mi znamenitú večeru pripravila. Už vedela som, že budeš okonaný, tak som upiekla. Nuž ale, akože vy tie prasce vychováte, keď gazdovať neviete a všetko mlieko im vypijete? Nuž povedzte, gazda. Mladosť, pochabosť. Tak. Nie je im dobrá žinčica. Tak. A posušik, aký je čierny, ťažký. Hneď sa ním človek nasytí. Ja, Eva, ako nám je dobre. Nuž a či ti Ondrej dovolil len tak posúšik upiecť? Svokra od sviatkov prvý raz. Počkajte, tetka, na tú novinu. Tak počúvajte. Predali nás. Kto? Vrav. Kúpili nás. Hovor rýchlo. Sedím vám popoludní u Fiškala. Čakám už do 3 hodiny. Tu zrazu otvoria sa dvere. Vojde nejaká si slečinka, sadne si k stolu a spýta sa ma, čo by som chcel. A ja reknu, že ja som prišiel pre tú 8, ktorú som od Lašiaka kúpil. Ona sa milo usmeje a spýta sa, či ja som ten bača Mišo. No, reku, ja by som to bol. Ale Mišo, ja už musím. Počkajte, detka. Tu zrazu otvoria sa dvere a vojde náš pán Svetojurský spolu s Fiškalom. Ja som sa rýchlo postavil a sadol som si na svoje staré miesto. Za nimi vkročil akýsi pán. No už bol som chrbtom obratený, tak som ho len tak na pochytro uzrel. Bol vysoký, silný. Fiškal dvere celkom dobre nezavrel, tak som vypočul každé jedno slovo. Tak vraveli. Tak, pozhovarali sme sa, teda celková suma za pánstvo Svetojurského je 750 000 korún. Za to dostanete ovce, konie, kravy, polia, lúky, kašteľ s celým služobníctvom. Teda celý majetok do poslednej nitky. Vo mne zmrzla krv. Ťažko som dýchal. Pomyslel som si, nový pán? A čo ak bude horší? I už strežem na odpoveď. Boli to len 2 slova. Fiškal sa spýtal, dáte? A ten druhý hlas. Yes, yes. Teda po anglicky. Ja som ostal ako obarený. Ale vyšiel on Fiškal a povedal mi, bača Mišo, choďte domov. Máme teraz veľkú zmluvu robiť, ja vám to poslám všetko písomne. Vaše pánstvo kúpil jeden Amerikan. Ani neviem, ako som sa na ulicu dostal. I pomyslel som si, nový pán, čo sa nás ten starý natrapil? Našich otcov, celé naše pokolenie. A teraz príde druhý. Dá Boh, že bude lepší. I kúpil som tú kartonovú šatku. No, povedzte, svokra, či som taký ľahtíkar. Ja už musím ísť, už ma čakajú. Dobre sa majte. Mišo, tak ty si nám teda doniesol novinu. Povedz. A ja som o ničom nevedel. Mne pán nič nepovedali. Ľudia Boží, Svetojurské pánstvo a dolné lúčky odpredané. Veď starý pán sa musí v hrobe obracať. A osvietená pani Klementína, ľudia Boží, také staré pánstvo odpredať. Ešte môj starý otec tu bol gazdom. A aké kone tu mali. Ľudia Boží, čo sa to robí? Počúvaj, Mišo. A či je ten Amerikan Zeman? Ja neviem. Ja len to viem, že bol vysoký. Vysoký. Idem to povedať svojej žene s Pánom Bohom. Také voľačo som ešte nezažil.
Už veru sa to 600 rokov nestalo, aby bol Svätojurské pánstvo niekto kúpil. Ale také sú časy. Eva, kde mám fajku? Tu ti je. Stiahni trošku knút na lampe, aby toľko petroleja nezhorelo. Ej, čo len s nami bude pri tom novom pánovi? Mišo, asi ty nezabudol ešte po anglicky. Ani veru nie, a to prečo sa pýtaš? Už keby nám tak bolo, zasa treba do Ameriky. Ani nespomínaj. Konvencia nie je najhoršia. Do roka koleso duhánu, podvoje jahňa, syr na 10 oštiepkov do týždňa. Na Vianoce koláče, pár krvcov a 20 zlatých do roka. Pozri, susedný bača, Jano Hodinár. Nemá toľko. Aj len či je to isté. Ej, keby človek videl do budúcnosti. Otec, vy ste mi sľúbili, že ma naučíte valaškom narábať, tak ako to vedel môj nebohý otec. Pravda, ten bol veru majster na valašku. Ten ti chytil sekeru za porisko, rozohnal sa a sekera ani strela už bola v strome. A keď sme s ním valašili, nepotrebovali sme flintu na divinu. Vy ste o môjho otca valašili? Pravda, v 12. roku som začal. Zo 3 som bol honilníkom a potom zo 10 valachom. Ukážte mi, ako to treba valaškom narábať. Tak pozri, vidíš tamto tú puklinu vo dverách? Do nej máš cieliť. Chytíš sekeru silno za porisko, rozoženieš sa a prás. Už to tam musí byť, no poď, skús to teraz ty. Daj pozor, aby si si neublížil. Ale čo by si ublížil? A dverám neuškodí, ak do nich sekne. No keď poviem 3, už to tam musí byť. Tak, 1, 2. Čo to bolo? Dobrý večer. Čo rozkážete? Eva. Eva, toto sú náš nový pán. Ondrej. Eva, rozumej? Is this your wife? Yes, sir. Have you a child with her? Yes, sir. Do you treat her right? Yes, sir. Nemyslel som si, že ťa takto nájdem. Žije moja matka? Žije. Good night. Ulož, deti. Poďte, deti. Pre rány Kristove. Čo teraz? Čo teraz? Eva, nezúfaj, veď nám pán Boh nejak pomôže. Ale kde sa ten vzal? Veď umrel. A matka to cítili, tá mať to cítili, Mišo. Mišo, s márnicami Eva, prichodí. nerúhaj sa, veď sme ľudia a musíme každý našimi pokorne Nie, prijať. miesta, Mišo. Eva, čo vymýšľaš? Mišo, ja neviem, nemôžem. Eva, čo vymýšľaš? Otvor, Eva! Eva, otvor! Druhé dejstvo. Dej sa odohráva v kaštieli Svätojurských, ktorého novým majiteľom a pánom sa stáva Ondrej Moranica. Milí páni, dnešným dňom do vlastníctva a do skutočnej držby vstupuje všetky dane, ktoré od dňa kúpnej zmluvy na tomto majetku vyrubené budú, znáša kupujúci. Odpredávateľ si podmienuje, aby kupujúci v poriadku udržiaval hrobku starodávnej rodiny Svätojurských, ktorá je nad Medokýšom pred horou. Kupujúci sa zaväzuje železné zábradlie hrobky a železné vráta každoročne na novo dať natrieť. Ak by sa na múroch pukliny zjavili, tieto na svojej tróvy i hneď opraví. Do rodinej hrobky nesmie byť nikto iný pochovaný, ako zákonití následníci dnešnej rodiny Svätojurskej. Nakoniec sa kupujúci zaväzuje každý rok na všech svätých na schody hrobky položiť venec kosodrevia, ozdobený hôrnym kvietím z Panskej hory. Po prečítaní pred zúčastnenými podpísané. Tak myslím, že sme už teraz nič nevynechali.
No, z mojej strany je to, hádam, všetko. Aj z mojej. Bača Ondrej, kedy vyplatíš peniaze? Ja vám vypíšem šek hneď, keď podpíšeme zmluvu. No, tak, bača Ondrej, na koho majetok prepísať? Povedali ste, že nám to v kaštieli poviete. Áno, poprosím. Celý majetok napísať na moju ženu, Evu Huranica, rodenú Hadvíďak. Prosím, všetko je v poriadku. Račte podpísať, páni. Najprv vy, pán Svetohorský. Nech sa páči. Musím si vybrať okuliare. Chcete pero? Nie, ja mám svoje. Ďakujem. A teraz vy, pán Huranica. Nech sa páči. A teraz by som poprosil šek. V tejto chvíli ste sa stali výlučným majiteľom celého majetku Svetohorského vo Svetom Jure. Ja vám prajem, aby ste tento majetok Božou pomocou užívali a zveľadili. Pán Svetohorský si odtiaľto len šatstvu odnesú a knižnicu. Všetko ostatné patrí vám. 100 striel. A na tento obraz som ja celkom zabudol. Veď ste vy mne, pán fiškál, oca i matku odpredali. To sa mi ešte nestalo. I pána oca, i pani matku na moju veru. Ale no čo robiť, zmluva je už podpísaná a peniaze v ruke. No už, ale veď však taký obraz, nech si ho zoberú. Ja by som mi taký obraz vláčil. Máte pravdu, nechajte to tu, veď sa z toho platna nedá ani poriadne nohavice ušiť. No, zadržte ho teda, toto vždy patrilo ku kaštieľu. Už keď tak hovoríte. No a ešte, bača Ondrej, ešte mi prichodí. Mám odovzdať tento kľúčik od Almary. A ešte si posledný krát vypijeme. No a ja som sa nazdal, že to bez Oldomáša bude. Nalejte teda, pán fiškál. Neviem, či môžem. No, nech sa páči. Hej, báča Ondrej, keby ste vedel, koľko sa v tejto izbe napilo dobrého nápoja. Viem si ja predstaviť. Už teda, zoberme, pripijme si. Nech máte užitok z tohto pánstva, nech tu žijete a gazdujete v pokoji. A vy nech si užijete tie peniaze. Nuž, poďme teda. S Bohom úry. S Bohom lúky, s Bohom polia. Len za jedným mi bude veľmi ľúto, na to ja nikdy nezabudnem. A za čímže, pán Svetohorský? Za horou. Za tou mojou krásnou horou. Za horou. Za horou, za mojou krásnou horou. Pochválen, pán veľkomožný. Na veky. Ja som gazda tu na Majeri. Gazda. Tak predovšetkým nie pán veľkomožný. Volať ma budete ako doposiaľ, bača Ondrej. Odkedy ste vy gazdom? Keď som odišiel, ste boli, myslím, horárom, ne? Tak, ale po smrti môjho otca, pred 4 rokmi som prevzal jeho miesto. Poctivo vediem toto gazdovstvo. Ale pán mnoho míňaj. Nezostávalo niekedy ani na soľ pre statok. Dúfam, že pán horu nevyrúbal. Nevyrúbal, ale chceli, len mu nedovolili. Zvážali sme iba vyvraty, ale aj tých bolo mnoho. Už tak teda na spoluprácu. Na zdravé. Gazda, oviec, koľko máme na saláši? Už máme teraz 240 kusov. Máme nejaké jaloveta a jarky.
Hej, a ovce odkiaľ? Z Rumunska? Tak, z Rumunska, z Marmarošu. V státku máme 18 kusov a 7 párov koní. Pekné sú, zdravé, silné. Dobre, a ovce dobre doja? Doja, dobre. A Bača poctivý. Posledný rok pán kúpili na Borg motor. A to na čo? S ním orieme po rovine. Je to šikovná vec. Ale ovce nechorľaveli teraz po zime? Nie, chvála Bohu, sú zdravé. A medveď? Nie country ovce? Medvedica nám potrhala nad košariskami jednu ovcu. Ale? A pán dali stiahnuť Bačovi 80 korún. Čože, pán dal stiahnuť 80 korún? Tak. Poďte. Nie, to si sám vybavím. Dobre. A nuž, keby som smel, pán... Čo? A totiž Bača, veď ste tú zmluvu robili od rána. No, A už slnko zapadá. Moja žena vyprážala kurča a vyťahla jablčnú štrúdľu. Doniesol by som sem, iste ste už aj vyhľadli. Už veru, lačný som, ale nenahneva sa vás žena? Ale čo by som nahneval? Nenašiel by ste taký poslušik, po pole pečený. U niektorého z Valára. Akože, veď každý ho má. Tak mi doneste taký posluch a trocha žinčica. Pošlem vám, pošlem. Hej, gazda ešte. Patrilo by sa čeľať nejako pohostiť. Čo by sme mi tak dali? Nuž, od zakaľačky máme na pôjde klobásu. No, výborne. Ale čo ten klobásu? A tak piť? Aj, moja žena navarí hriatého. Výborne. No a ešte dačo, čo by sme im tak mohli dať? Čo by im chutilo? Čo by im chutilo? Čo ja viem, hľadám, taká praženica. Praženica? Tak dáme urobiť praženicu zo 100 vajec. Bude, že to hostina. Výborne. Bude. Gazda, ešte jedna vec. A či žije ešte niektorý z tých starých Valachov, čo so mnou bačovali vtedy hore? No, ako by, že nie. Veď starý Bača Mrnčo ešte žije. Starý Bača Mrnčo žije? Tak ho dovete sem. Pošlem ho, veď od rána sedí pri dverách. Pošlem ho. S pánom Bohom. Bohom. Bača Mrnčo, Mrnčo môže žije. poď sem. Mrnčo. Čau, Ondrej. Bača. Ako sa máš? Ako sa má tá tvoja lámka? Veru by som si nebol pomyslel, že sa ešte niekedy... Ani ja. Poďže, sadnime si. Ale keď tu ani nemáš na čo poriadne si Akože? Také panské. Počkaj. No. Ozdri, toto je pre nás. No, na to si môžeme obidvaja sadnúť. A ty si tiež toho preskákal na salaši za toľké roky, keď ťa vretenica uštipla. No, a vy Valasi ste nazberali plnú putňu žiad, ty si mi britvom nohu rozrezal a ja strčil nohou do putne a do rána všetko bolo vyťahané. A keď si mal tú lámku a štipanie? Aj už čo, tak si ma len tou palenkou liečil. A koreň nič bola. A taká tuha bola, že mi gagor vypalila. Joj, Bača Mrnčo, akože sa máš? A či si zdravý? Zuby som už pozahadzoval, nemám ani jedného. No, Starý som a nepočujem. jak nepočuješ, však počuješ. Ale zle. Ako? Čo som sa ja voľa kedy v hore napočúval, joj, či tá vedela rozprávať. A teraz mi už len húči a húči. Hora. A či je tam všetko tak po starom? Všetko. Aj Kamzik ešte stále naháňate svoje divé kozy tam po podkrývaní. Všetko je to tam? Všetko po starom, len širokú vyrúbali. Širokú vyrúbali. Ej, Bača Mrnčo, ja som ti v tej Amerike toľko toho prežil, že aj na hoviatku by bolo veľa. Ale nič to nebolo proti tomu, keď som si na našu horu spomenul. Na to, keď sa jar rozledneva. Keď páč ide taká krásna zelená, na to velebné ticho v noci, potom ráno, svitanie, vtáčiky, milá kukučka, cvenk od mojich ovečiek, žblnko toho potvočíka, skálky, joj, plakal som. Plakal Bača Mrnčo a hryzol tú mokrú banickú perinu tam. Hej, Ondrej, či to bude sviatok, keď prvý raz horu uzrieš? Sviatok? Ej, Bača. Prišiel som prineskoro, nebude to sviatok.
Nech sa páči. Á, gazda. Pekne vítam u nás. Ďakujem. Aj veru nám je ľúto, že nás mladý pán tak ohrdli. Ja som veru znamenitý obed pripravil. Moja žena 7 rokov varila pánov. Varí znamenite. Sem sa veru nachodilo hosti. Veri. Až hen z Gemera. Nebohý starý pán. Len tak o 11:30 zakričali do kuchyne. Evka, zarešte 10 kurčiat, máme hosti. A nejaké parfé. Všelijaké fajné veci viem spraviť. Veri. A mohli ste ochutnať. Ale gazdina, viete, ešte po ceste som nejaký taký zunovaný. Tak, no, tak veru. Gazda, Áno, pošlite mi tu Miša. pošlem. No poď môj, ideme. Nech sa Ďakujem. páči. S pánom S Bohom. Pánom Bohom. Bohom. Takéto sme ani v Amerike nemali. Ale či je túha a to v maji ešte nebýva taká, či to je naša? Tvoja. Výborná, ani život. Dobrého máš baču. Čistého baču. Míša. Míša, Tak, daj zapekačku, ak máš. dám. Takej izbe ako tu, ani pripádiť nemáš kde. Tu máš zapal. Aj chuť ma prešla. Počuj, Baťa, len čo. Svoje šaty bačovské by som rád obliekol. Donesiem, máš ich odložené. Máš ich odložené? Matka, a vy čo tu robíte? Syn môj. Poďte si sadnúť. Veď vám lekár kázal, aby ste nevstávali. No. Tak sa ti v noci naľakali, keď som prišiel, že som musel ešte lekára volať. To nie je pravda, to z tej Ako radosti, že si sa mi vrátil, syn môj. Veru, sa ťa načakali. Ja jediná som vedela, že žiješ. No tak. No už len nechajme to tak. Už keď sme spolu, chvála Bohu, teraz tu v Kaštieli si pekne odpočinete. Ja? Do Kaštieľa? No nie, najprv ideme do kúpeľov, ako lekár kázal. Tam vás vykurírujú z každej vašej boľačky z celého života. A potom tu budeme si nažívať Kaštieli. Aj, do Kaštieľa ty nie mňa potrebuješ, synu. Tak. Ale gazdinu. A tej nemáš. Gazdinu. Dobre, nemám ju, ale ja ju budem mať. Bude to, veru, bude. Ale, syn môj, počúvaj, prečo si ty toľké roky nič nenapísal o sebe? Matka, veď vám to všetko vyrozprávam, keď príde čas. Volal si ma. Volal? Vraj ti predošlý pán stiahol 80 korún. Za ovcu. Čo ti medvedica roztrhala? Stiahol. Poviem gazdovi, aby ti ich naspäť vypratil. Netreba, už sme škodovali. Povedal som. Už pre mňa. Nuž tak, čo bude? Neviem, mám už ísť? Pýtam sa, čo ako? Pôjdem teraz za Valachmi na Salaš. Tam sme už 2 týždne. No a Eva? Ako? Nijako. Čo nijako? Veď 2 mužov nemôže mať, ne? Veď ma len jedného. Koho? Mňa? A čo, ja nestojím pre tebou? Ty si mŕtvy. Ako, však stojím pre tebou. Na to sú svedkovia písma. Úrady by ináč neboli dovolili ohlašky. Ale tie písma nehovoria pravdu. Nuž, mal si pevno rozmyslieť. A nie 5 rokov nenapísať, že žiješ. Za 5 rokov si pre Evu mŕtvy. A ja som mužom tvojej vdovy. Keby som mohol vedel písať, tak by som písal. Pánom by škáral taký život. Ondrej, nekľaj! Ale veď, matka, vám to všetko vyrozprávam. Ale, Mišo, počúvaj, čo ako sa stalo tebe, to môže byť jedno. Isté je to, že ja som sa s Evou nerozišiel, ani som neumrel. Jeden z nás dvoch musí odstúpiť. Tomu rozumieš? Rozumiem. Ja som to rozmyslel si tak. Ty si mladší. Máš viac života pred sebou. Odíď do Ameriky. Mám tam v Baniach dobrých známych. Keď im napíšem, zoberú ťa na moje miesto, dobre zarobíš. Dobre, nedbám teda, pôjdem tam. S Evou. Bez Evy. Ja ti zaplatím cestu, dám ti aj $5000. Čoho? Aby sa ti ľahšie žilo, keď ich minieš, dám ti ďalších 5. Neopakuj to. Čože? Neopakuj. Nazdáva sa, že mne Evu za peniaze odkúpiš. Žena. Však Eva je moja žena. Ja si ju mám odkúpil.
Si mŕtvý blázon, nevieš to pochopiť. Počúvaj sem. $15,000 ti dám, ak odstúpiš. Pred vlastnou materou ti hlavu rozšepem, ak to ešte raz vypovieš. Tak potom ber sa z mojej služby. Z mojho dvora aj z mojho salaša. A to ešte dnes. Idem. Pôjdeme, len sa zo šalaša veci odnesieme. Čože? Aké pôjdeme? Matka, veď mňa to dozoruje, Hostina, že vraj pôjdeme. No. Báča, či by išla s ním? Vieš čo, zavolaj Evu. Veď aj tak sa musíte pozhovárať. Ale veď je tam na blízku. Eva! Eva, zavolajte Evu. Nech ti je na pomoci. Ale veď možno s tým nikto šlo nepôjde. Pravda, pravda. Že si nám vypovedal. Čo sa ti robí? Mišo povedal, že ešte dnes musíme zo dvora von. Aha, ako ja môžem majiteľke tohto pánstva vypovedať? Akej majiteľke? No, veď pozri. Tu sú písma. Celý majetok, všetky polia, lúky, lesy, celý kaštier, so všetkým služobníctvom. Všetko to patrí tebe. Eve Muranica. Manželke Ondreja Muranicu. Môžem ja vlastnú ženu z jej majetku vypovedať? Ondrej. Ako sa stalo, Ondrej, že nám úrady tvoju smrť oznámili? Dobre, aj ty by si chcela, aby som tu nebol. Čo tu robím? Čo tu robím, keď som mŕtvy? Nie, len prečo si 5 rokov nepísal? No, to by aj mňa zaujímalo, prečo si nepísal. Dobre, teda porozprávam, čo sa stalo. Keď som robil v bani, sa nazbieralo veľa plynu tam, nastal veľký výbuch. Polovicu bane zasypalo. Bol to taký výbuch, sme si mysleli, že pol zeme sa zrútilo. Veď písali o tom aj noviny. Ja som sa vtedy prebral v tme, ohľade, osmede. A len som to vedel, že v ktorej časti štoly som. Vtedy som si spomenul, že v tej časti štoly je tam aj ventilátor. Taká rúra. Ja som tú rúru našiel. Začal som hore ňou sa škriavať. A ako dlho, neviem. Len tu zrazu som sa nadýchol čerstvého vzduchu. Vtedy som vedel, že som zachránený. Keď som vyšiel von, bola tma. Sadol som na prvý vlak a hýba aj preč od toho nešťastia. Kde, kam, neviem, ako dlho. Možno po týždni som sa spamätal, čo sa so mnou deje. Prečo si nám to nedal vedieť? Lebo som pamäť stratil. Som nevedel ani na svoje meno prísť, keď som bol u polície. Mal som pod košelou nejaké doláre a tak tam ma dlho nedržali. Začal som potom kupčiť, predávať, zarábať. Peniaze sa mi začali len tak sypať ako z vreca. Ale na ženu, na matku, na domov, za 5 rokov som si nespomenul. Ach, syn môj. V 5. roku som nastúpil do dobrej roboty. Do jednej banickej kancelárie. A tam sa znovu stalo nešťastie. Keď som išiel do roboty, len kričali, varuj, nazbieralo sa plynu, isto bude zase výbuch. A mňa tá hrôza spred 5 rokov celkom omamila. Ja som odpadol. A keď som vstal, prebral sa vtedy ma len napadlo, Ondrej Muranica som, Ondrej Muranica. Čo si to prežil? Vtedy sa mi pamäť vrátila. Rýchlo som sadol na vlak, objednal loď a utekal som domov. Prišiel som do mesta a fiškal na mňa, nekúpite pánstvo. Kúpim pánstvo, aspoň tak očiním to nešťastie, do ktorého ma tá chyba nahnala. Joj, chudák môj Ondrej. Teraz už chápem. Také nešťastie. A preto, Eva, teraz príjmi tento majetok. A žijeme spolu naďalej. Ondrej, počúvaj. Počkajte, deti. My vás tu teraz necháme samých a vy sa musíte pozhovárať, urovnať, poradiť a všetko bude dobre, všetko sa dá napraviť. Poď, bačo. Mnoho tomu rokov, čo sme sa rozišli. No a či pamätáš, aký chudobní sme boli, keď som odchádzal?
Čo sme mali to? Ten kúsok poľa, her na vršku, meter široký. Hore sa tak zužoval, že sme ani pluhom nemohli ísť, lebo keď som ohral pluhom, všetka tá hlina padala na susedovia. Veru som neraz priehrštím. Hádzala zem našu naspäť za pluhom. Veru, takú ale ťažkú, v zemi tú pôdu. A dolu na rovine. Čierne, žírne polia Zemanové. Tam neuškodil príval ako nám. No vidíš, ako sa to všetko vymenilo. Teraz všetky tie čierne polia patria tebe. Pamätáš, ako tam pyšne stávala osvietená pani počas žatvy s rukami podopretými v bok? Teraz ty tam budeš stať. 18 šteľade môžeš tu rozkazovať. Ondrej, to nie je pre mňa. Akože nie pre teba. Vieš, čo to bolo? Prvý rok v Amerike toľko dolárov nazbierať. A vždy všetko bolo len pre teba. Deň po dni. Od výplaty k výplate. Hľa, Eve bude na topánky, Eve bude na šaty. Nejedol som, nepil. V bani kresal uhlie, kým iní kapali a plakali. Ja som so smevom kresal to uhlie. Eve bude. A keď som videl, že sa mi darí, zobral som si ešte druhú robotu. A viac, lebo tam je príležitosť, beriem. A Eve bude na pole, Eve bude na role, Eve na kone. A keď som sa prebudil po tom 5-ročnom nešťastí, po tej tme, prvé, čo ma napadlo, Eve. A preto je majetok tvoj. Ale kdeže by to bol môj majetok? Kdeže by ja pasovala za Taňu? Prepíš si, Ondrej, to pánstvo na seba. Akože, čo to zmyšľaš? Vary, neuznávaš, že sa máš ku mne navrátiť? Uznávam. No tak teda toho druhého opustíš. To je nemožné. Ako to? Čo? Ondrej, ja ti to neviem ani ako povedať, ale to je nemožné. Pozri, čo bolo robiť. Stala som v strašnej biede. Mala som malé dieťa, tvoje dieťa. Oslobodil ma. Boh by ma potrestal, keby som ho teraz opustila. Ako to? Čo budeme robiť teraz ďalej? Pozri, Ondrej. Ty si dnes už pánom. Ja som ti pánom s týmito mozeľami, s tou zrobenou šijou. Ja som ti pánom. Nemyslela som to tak. Ondrej, Eva, či ste sa už porozprávali? Všetko sme sa porozprávali, matka, všetko, ale ona sa ku mne vrátiť nemôže. Čo to počúva? Nechajte, matka. Keď som vedel 7 rokov trpie, budem vedieť aj naďalej. Mne je súdené len ťažko robiť a drieť a nie o šťastí snívať. Vrátim sa naspäť do Ameriky. To nedopustím. Neumriem, pokiaľ teba šťastného neuvidím, syn môj. Eva, vráť sa k môjmu synovi. Eva, matka ťa na kolenách, prosím, vráť sa. Matka, nekľačte tu pred ňou. Matka, nekľačte. Eva, vráť sa, ja viem, ako ťa má rád. Keď ho opustíš, veď to bude šialenstvo. Od takého muža odísť. To nie. Svokra, ja Ondrejovi ešte všetko rozpoviem, keď budeš všetko vedieť, on sám rozhodne. Vieš ty, ako hrešiš? Matka, nechajte nás. Ja si všetko vyhreším sám. Svokra, nechoďte. Ja sa tak bojím. Bojíš? O čoho? Veď si s vlastným mužom. Eva, prisahala si mi vernosť pred oltárom? Prisahala. No už tak, prečo nechceš to dodržať? Prisahala som ti vernosť až do smrti. A tu som zachovala. Vydala som sa až po tvojej smrti. Ale veď ja žijem! Ale 5 rokov som to nevedela. Eva, ja už viem, ty si ma nikdy nemala rada. To nie je pravda. Rada ma máš? Rada, prisahám. No a toho druhého? Rada, prisahám. No ale to je nemožné. Veď na to nemôžeš prisahať. Možné, stalo sa. Tak to ja dám všetko do súdu. Súdu? A či súd môže mojím srdcom súdiť? Tak ťa potom vyženiem z domu a chlapca si zoberiem k sebe. Nie, to nedám. Dieťa si nedám ani jedno. Ja sa vás rieknem obidvoch mužov, ale dieťa si nedám. Ja by som prijala súd, ktorý by ma medzi vámi súdil. Ale dieťa si nedám ani jedno.
Chlapec je môj. Ten zostane pri mne. Nie, Ondrej, nie. Složiť ti budem verný, statočne medzi čeradou, ak chceš, ale chlapcom si nedám, toho si nemôžem dať. Spýtaj sa vlastnej matky, čo je to materinské srdce, čo tá vystala. Spýtaj sa jej to, Ondrej. Chlapca si ja nemôžem dať. Toho druhého chceš. Mňa nechceš. A ja? Ja by som ťa z biedy vyťahol. Nechcem bohatstva, nechcem majetkov. Nechceš? Tak to ťa radšej zahrdusím. Už tak tu máš hrdosť. Eva, nedražni ma. Eva! Nie, Ondrej, maj rozum. Budeš boja. Čo sa ti robí? Vidia nás. Počkaj, zatvorím okno. Nie, nemôžem. Eva! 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 Tu máš, Hábi, tu máš. Á, Hábi, moje. Doniesol som ti nohavice, košeľu. Dolu. Čierna šata, Valachovi nepristane. Čo ešte máš? No ešte halenu a klobúk. A ešte niečo? Ešte valášku, tvoju. Valášku. Moju. Takú hračku. Jano, dones mi sekeru. Dobre. Ale poriadne. Ostru. Dobre, donesiem. Bože, Bože. Bože. To slovo. 7 rokov som nevypovedal. V robote nemal som čas. 7 rokov som sa nemodlil. Ako to? Otče náš, ktorý si na nebesiach, žiť mi daj. Veď je to nemožné, aby na jednoho človeka toľko nešťastia padalo ako na mňa. Žiť mi daj. Veď ty som musel vidieť, ako som ťažko, ukrutne robil v tej čiernej zemi týmito rukami. A za to nechcem nič. Žiť mi daj. Veď je to možné, aby sa toľka čierna mrakava nešťastia vaľala na jedného. Žiť mi daj. Prečo? Za čo? Jednému 2 priehršťami sypeš. A mňa len depceš. Za tých 7 krutých rokov toto tu je odmena. Rozgňaviť ma chceš. Ako nejakú šelmu. Prečo to? Za čo to? Párom by ťa skaral tam hore, kde... Nie, to som nepovedal, nie. Zmiluj sa nado mnou. Nad Bohým, najúbezenejším červíkom, lebo to je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Bože, Bože. Bože, žiť mi daj! Čože sa ti stalo? Čo je? Staň, preber sa. Kde som tu? Báša mrča. Pozri, doniesol som ti sekeru. Ostra je ani britva. Sekeru? Na čo? No ale veď si sám, bača Ondrej. Ja? A na čože mi? A nechcel by si sa ísť poprechádzať. A kde? Už do hory. Do hory? Daj sekeru. Poďme do hory. Aspoň hora bude mať zlo do zmilovania. Хлопці, Рошан бороться.
Tretie dejstvo. Dej sa odohráva na salaši pred kolibou. Tu sa dozvieme, ako sa Eva rozhodla. Tak si len pomaly zbieraj a zbieraj. Neskoro sme to začali. Ľaľa, kde sa už prevalila zornička. Bude už hádam i po polnoci. Čo po polnoci? Moje domov svítne. Len čo búrka prejde a keď sa meúc na vyplače, nevidie slniečko. Po daždi slniečko, budú že sa ovce zapásať. A ty veru vždy zle predpovedáš. Čo by som zle predpovedal? Keď sa tamto od tej skaly prestanú oblaky váľať, už je vždy chvíľa. Čo bude zajtra, to nevie nik povedať. Ale si len mohol prv prísť, Mišo. Neskoro sme podojili. Tak sme sa opozdili. Bol by som prišiel. Ale veď vieš, že to prišlo ako hrom. Zajtra mi už nebudeš na salaši. Tak mi povedal nový pán. Vypovedal mi jak nejakému 15-ročnému chlapčisku. Aj, nešťastí sú ľudia zdúrni. Nože, pozri, či to už bude to. Ani pomyslenia. Po bokoch máš ešte plno syra. V útere musí ostať nápoj čistý ako víno. A na cedielko dávaj pozor. Nech je čisté ako od nevesty. A medveďa nečuť. Netreba v noci strážiť. Tu sa motal jeden včera za skalou potvora. Videl som také stopy po daždi ani papuče. To bude ten istý, čo na rovniach potrhal triarky, nie? A čo by, veď toho už zabili. Kto? Však horár Belko. Aj, chudák, bolo mu toho treba. Netrafil medveďa hneď na smrť, lebo sa pošmykol na mokrej skale. Aj, chudák, obidvoch ich zviezli spolu na jednom voze. 3 deti ostalo po ňom. A smelý bol, nahúkali a nakýšali sa vrajval asi hýbaj, hýbaj! Hýbaj, hýbaj! Ticho sopliak, ako sa ti bude ozývať, ešte ani hlasu nemá. Varuj, varuj! Už bol lepšie ty, Pavľu. Ale varuj, nesmieš hoci kedy kričať. Mama bola varuj iba vtedy, keď je veľmi zle. Veď ja to už viem dávno. Ty chlapčisko, a zasa si nasypal popol na zem. A ešte blízko samej strunky na košiari. Veď ja to nenaschval. Potom sa deral krpci. No sa mi vás popolom prekrutil. A či nevieš, že keď pre ovcu popol nasypeš, už prestane dojiť? Viem to už dávno. Ba vie, toto štenia už za polvalaša. Včera zdolo ovcu, že sám od seba zavezal haluzinu do písku, bičom popravil okolo košiara, hneď ju popustilo. Ale nedal pozor na moje nové krpce, keď som ho tu samého nechal. Novúčičke nové krpce mi niekto ukradol z pečinka. Veď ja som ovce strážil. Zadrýchnu asi niekde. No, už to bude. Tak, teraz pozorne do cedilka. Ale máš za hrudu. Bohdaj by si vždy také vyberal. Nože, chlapče, podložek tady. Idem. Kotolu mi ty? A či ani dievča pred sobášom. No, budeme skoro hotoví. Len nezabudni, kde tu v kotle premiešať. Ja už miešam. A keď vyskočí kokoldu, už zavolaj. Zavolám. Tak, nový bača. Rozaj už teraz tie žinčice. Ja už viac nie som bačom. Chlapci. Ale Mišo, neber si to tak na dušu. Veď keby ma bol nechal. Ďačne by som boli tie geletky oplakoval. No nič, poznáš všetky ovce? Poznám. No a však čo nepoznám, balasy mi ukážu. No. Daj pozor na tú Krkošovi. To je tá, čo má hviezdu na čele, tak? Tá je Mlynarovi. Krkošových 18 oviec, to sú tie s kratšími krkami,
z Maďarska, tak je? Tak je. A veď, 280 pískov rozoznať nie je žiaden kunšt. Na lukách som ich mal 430 a každú som poznal. Ale dobre, čo s tou Krkošou je? Nezdá sa mi. Tak, keď nebude zajtra žrať, odneste ju dole gazdovi. Tak, nie je čo si zdravá. Dobre. Kolíbe má všetko v poriadku. Hodiny nabiehajú denne 30 minút dopredu. No. Musíš vždy posunúť, keď je slnce najvyššie. Súd so Žinčicou nezabudni poriadne poprikrývať. Od jary nám doň spadli už 3 myši. Čerpákov je len 9. 10. pukol pri sušení. Soľ doniesli dnes, bude dosť na 14 dní, ale veď to vieš. No. Súka bude mať okolo Jana Mladé. Jedno som sľúbil mlynárovi. A toho čierneho brava predaj na jesennom jarmoku. Toho nevykrmiš ani na kukurici. Dobre. A Valasi sú dobrí chlapci. Aj Honielník. Len je ešte mladý a rýchlo ti zaspí. Ale keď ti treba dať čo odkázať gazdovi, zabehne ani lasica za 1:30. A v jari treba vymeniť ten zadný trám na kolíbe. Ja v jari. Kdeže ja budem? Nechaj. Mišo, zažiališ sa. Však sa pritrafí ti aj inde nejaká robota. A možno aj lepšia ako tu. Ale Eva. Aj, bača, za deho nám bude ľúto, ale za to 100-násobne. Veď ja viem, ako sa to o každého staralo. Keď niekto ochorel, hneď poslá, čo treba. A keď nedeľou prišla halušky variť. Tak. A aké to boli halušky? Bola nám to všetkým ako mať. Škoda, že odchodíš. Hýbaj! Kokol vyšiel. Nechaj, Mišo, kokol vyšiel, pôjdem ja. Zoberiem Žinčicu a psiarku zlejem do suda. Idem s tebou. Pripečiem si zapekačku. Nuž. Nedám tomu aj 10 minút a bude tu taká hrmavica, ako keď sa všetci četi na veselie chystali. Ty si už ako ten prvú na počasie. A nikdy neutrafíš. Hej, aby ťa tým plánom neopadl. Nož pozri, ako sa tamto na to hoľou, ten černý pásik blíži, ako v ňom blesky šľajú. Idíš tam dolu, ako sa blíslo. To príde k nám hore poľanou, ale keď je ísť sprava i zľava čisto, už nepotrebuje to viac ako minútu. Už keď si taký múdry, položím si kabanicu z kolíby, na mne tak nezmokne. Hej, bála si. Kto je? Ticho, ja som Eva. Čo tu robíš v takúto noc? Privrite na kolíbe dvere. Odkiaľ ideš, Eva? Bol dnes súdny deň u nás. Počuješ vo všetkom? Údera Eva. Už a čo tu chceš? No a kde som mala ísť? Alebo do vody sa hodiť, alebo sem. Pustila som sa horom. Máme Miša zavolať. Nie pre zmilovanie Božie. Už a čo urobíš? Či ja viem. Veď si všetkých odbila. Ale deti nie, deti som si neodbila, deti sú moje. A čo máš tou batou? Paholok vám zabudol vziať dohan, zelinky a nový nôž, čo ste pýtali. Ešte aj teraz na nás myslíš. Dobrý nôž, na moju veru. A ostrý, ani meč, aby sa s ním chlapec nebobíkal. Dobre sa majte. Ale majte rozum, takýto čas si nepustíme. A kam by si šla? Neviem. Do hory sa okryjem, tam mi poradí, čo robiť. Tu nedaleko nad kolibou je materina duška, tak vonia. Do tej si ľahnem. Hora je dobrá. Ale pozor z toho horoja. Hora nie je dobrá, hora je okrutná. A najmä v noci ti spoza každého stromu smrť celý zuby. Smrť, chvála si, ukážte mi ju, kde je. Tu hľadám. Tu budeš po striechke spať, my ťa do rána odtiaľ to nepustíme. Nie, ja už mám kde ísť. Eva, ráno si urobíš, ako chceš. Materej dušky máš tu pod strechou natrhanej, po obede ju chlapec zbieral. Tu si vezmi, ak chceš podľahu, bude ti meko. Kto je to? Mišo, To ty? Čo sa tu až noci po hore? prečo si odišiel bez slovíčka? Mňa nech sa nikde spýtuje. Žene, ktorá sa mu zatvára si dvere, nemám čo povedať.
Nevyčítaj, to nemohlo inakšie byť, bola som bez zmyslov. Bez zmyslov, ale ochotná mňa vymeniť a za ním ísť. Nešla som. Videl som ťa do kaštieľa chodiť. Neostala som tam, vidíš. A čo chceš odo mňa? Mišo, počúvaj, tak ako voľa kedy v súžení našom. Vedel si pokojne rozmýšľať, porad. Skús teraz ukázať cestu, ktorú kráčať. Spomeň si, koľko raz sme boli blízko zúfalstva v našej chudobe. Nie si viac v chudobe. Máš kaštieľ, polia. Stojíš na vlastnom. Nepravda, dvoje deti mám, čo s nimi povedz? Čo ti ja povedať? Ja už mám službu, čakajú ma. Kde? V báňach amerických. Vezmi nás, Mišo, počúvaj. Nezmysel. Do biedy by si šla. Keď tu má všetko bez práce. Šla by som hľadovala, ak by tak prišlo, ak by len tak bolo, ako dosiaľ šťastná by som bola. Len jedno, Mišo. Či by si mi ich obidvoch vzal? Veď ti aj Ondrejko, milý, či by si mi ho vzal? Ten z kaštieľa ti ho nevydá. Matke vlastné dieťa. A či by to Pán Boh dopustil? Ak si mi pred oltárom pravdu prisahala, pôjdeš so mnou aj bez druhého. Čože dieťa tu nechať? A čo by som bola za matku? Tak ma ďalej neroztrčuj. Pôjdem a vychovám chlapca v Amerike sám. V Amerike chlapca sám? Ach nie, Mišo. Ty si sa nahneval. Tak odpúsť, ako ľutujem. Mišo, niečo ma napadlo. Utečme spolu utečme do Ameriky. Cez hranice to ide ľahko, a keď budeme raz za morom, všetko bude dobre. Budem ti do moru gazdovať a deti budú s nami, Ondrejko a Miško, obidvaja pri mne. Mišo, utečme odtiaľto. Chlapec je u mňa. Ak chceš ho vidieť, príď do kaštieľa. Milostivý Bože. Ty čo tu robíš ešte na mojom grunte? Službu som oddal. Tak oddáva službu. Nie som viac povinný ti odpovedať. Nie si povinný, ale zbytočný. Odovzdal som, môžem ísť. Počujem známy hlas. Pán Boh daj dobrý večer, akože, Baťa. Pán Boh daj, Baťa Martin. Čo za voz tam hrkotal? A počúvam aj ja som myslel, že to ty. Ale nič, poslal som opáčiť dvoch Valákov. Počuj, kedy prišiel ten predošlý? Mišo? Ten! Mišo, podvečer, už sa stmievalo. A sám prišiel? Sám, no, so psom. No a ona? Ale že Eva? Tá, kedy prišla? Eva, tá len pred chvíľou. A taká bola celá zmordovaná, zmoknutá. Túlala sa horom chudera. Ale Martin, pravdu? Isto sama išla? Sama, akože ináč by som ti povedal. Sama. No. Kde je? Veď teraz tu bola. No neviem, však tu bola. Choď, pohľadaj, ja do WC, Martin. Dobre, pohľadám. Tu ste, Strinka. Vykošte a už budeme hore. Kto tak neskoro tu? No len pomaly. Ľaľa, už sme hore. Na čo ste za mnou tu hore išli? Zle som tušila. Musela som prísť. Joj, moje srdce. No? Už 12 rokov som hore kopcom. A dnes ste museli? Nešla. A ty si čo koňmi nevyťahol až tu hore? Skazili by sa toľko z termínov, škoda ich. Skazili by sa. A matky, nie je škoda. Aký si starý, už si aj hlupý. Nechaj, Ondrej, ale ty na čo si tu prišiel? A zdále nie za Evou. Za ňou. A či to ešte nemáte všetko v poriadku? Nechajte to tak, matka. Joj. Ešte ste sa, že by za tým druhým prišli? Ale veď, možno ešte prehovorím. Akože? Joj, nechcem sa ti priečiť, Ondrej, ale toto, čo ty robíš, to ťa už ani nectí. Vieš čo? Dajte žobrači pokoj aj s tým pánom. Nestarte sa, matka, keď vám vravím. No. Som žobrač, matka. Ale pánkar nie je ani jeden. Také slovo mi nepoviete. Pozri sa na ňu. Za frajerom po sášoch beha. A takú si ty chceš do domu zobrať? Matka, dajte tomu pokoj, vravím vám. Čo sa stavíte? Prečo to všetko robíš? Matka, som deti, chcem nič iné. Matka, za druhým beha a muža má. Pobehlica si, pobehlica. Neopakujte to slovo, vystarená, lebo vás rozmlatím. Čo na moju matku sekerou ideš? Nabok tam! Nabok tam! Zastupne sa kvie! Teraz ti zaplatím. Pozri, čo si urobila! Maruj, hýbaj, tetka
Matka Eva, je Čo? sa krv. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Čo sa stalo? Ježiši! Čo je, Martin? Hovor! Chalasi, hýbaj, pomáhajte! Martin, vrav, čo sa deje? Čo sa stalo? Báča, však Eva, vaša Eva sa nám preklala. Prezmilovanie môže. Ja som tušila. Vydýchnuť nedá. Eva! A kokočka koká. Kokočka. Ojčikole. Rozprávaj pokojne. Eva, bude ti lepšie. Môže máte jedúšky pod hlavou. Ďakujem. Ako vonia. Ojči vonia. Vody. Len pomaly, Eva. Je studená, aby sa ti púce nezapálili. Oj, nie. Tie sa nezapália. To bol ostrý nôž. Ja aj hrozne ostrý. Eva, žena moja, na čo? Na čo si to urobila? Nechaj. Dobre je to. Eva moja, kto ti to nariadil? Prosím vás. Deti mi milujte. Ma už obidvaja máte. Ej, Hora ukrutná! Ale si ma privítala! Ponesú ťa zo Salaša do dediny. Plakať budú všetky grúne. Viem, prečo sa smiali. Viem, prečo sa smiali. Drahí spoluobčania, vážení hostia, som nesmierne rád za toto divadelné predstavenie, ktoré nám ukazuje, že naša obec žije a každoročne nám vie ponúknuť takéto obohatenie našich životov. V mene starostu obce by som sa chcel poďakovať našim ochotníkom za sprostredkovanie nádherného kultúrneho zážitku v podobe divadelnej hry Bačova žena. Všetci obetovali svoj voľný čas, desiatok hodín strávených nacvičovaním, aby nám týmto predstavením spríjemnili vianočné chvíle. Každý takýto projekt má svoju vedúcu osobu, ktorá na všetko dohľadá. Dušou tohto divadla je pani Iveta Borovská, vďaka ktorej sme sa tu mohli spoločne stretnúť. Želám vám, aby ste aj do budúcnosti nachádzali sílu a elán pripravovať ďalšie takéto predstavenia. Ako prejav našej vďaky, prosím, príjmite od nás tieto kvety.
Ďakujem ešte raz. Ja sa chcem všetkým poďakovať, ktorí nám pomohli a umožnili nám, aby sme mohli skúšať. Či to už boli požiarníci na začiatku, aby sme nemezli tu v sále, ale v menších priestoroch obci. Potom chcem poďakovať všetkým, ktorí nám pomohli, či to už s kulisami, ktorí nám zapožičali niektoré špeciálne veci, čo sa týka salaša, tí, ktorí nám pomohli s kostýmami. Chcem sa poďakovať malým chlapcom, ktorí mali odvahu zahrať si, potom starší chlapci, ktorí prvýkrát hrali. A Mirka, no super. Takže ešte raz ďakujem. Samozrejme, chcem sa poďakovať aj starým ochotníkom, ale duchom mladým. Potom... On má srdce na jazyku. Starý vekom, ale mladý duchom. Ďalej sa chcem poďakovať kulisám, hlavne Marian a Fero, ktorí nám veľmi pomohli. A samozrejme, keby nás nebolo počuť, bol by problém, takže Dominovi Kryšovi a taktiež aj Dominovi Šimovi, ktorí nám pomohli. A ešte raz ďakujem vám všetkým, že ste si našli čas a prišli nám tak poďakovať za ten čas, ktorý sme tu strávili posledné 3 mesiace. A samozrejme veľká vďaka patrí aj rodinám, ktoré mali tú trpezlivosť s nami, že sme počas sviatkov odchádzali pomaly každý večer. Takže ešte raz ďakujem, veľké ďakujem všetkým.